Pán Uhrík, minúta. Pani Lénová, vy Európsku úniu zničíte a ja som presvedčený, že Európska únia čoskoro skolabuje, pretože robíte všetko preto, aby sa tak stalo. Uvedomte si, prosím vás, trošičku, že čo vlastne od Slovenska a Maďarska žiadate. Prídete a poviete, aby sme schválili 18. balík protiruských sankcií a definitívne sa odstrihli od tej zlej ruskej ropy a zlého ruského plynu. Ale tieto uhlovodíky sú totálne dôležité, životne dôležité pre slovenský priemysel a hospodárstvo. Bez toho by náš priemysel buď nefungoval, alebo nebol konkurencieschopný. Pán Šefčovič, a vy tu sedíte a vy to viete a ja vás vyzývam, aby ste sa Slovenska v tejto veci trošku viacej zastali. Potom prídu spojenci zo západu a povedia nám, že musíme dať 5% HDP na zbrane a na stavbu ciest, po ktorých pôjdu tanky zo západu na východ, ako povedal pán Zdechovský. No nie, ďakujeme, stačilo, proste toto nechceme. A ja sa čudujem slovenskému premiérovi, prečo nezablokoval tie protiruské sankcie definitívne, lebo my by sme to už dávno spravili, a nečudujem sa Slovákom, ktorí začínajú volať po neutralite, lebo takúto budúcnosť v Európskej únii si určite nepredstavovali. Teraz má slovo pani Cifrová Ostrihoňová. Thank you, Chair, dear. Ďakujem veľmi pekne. Ja som mala tú česť byť na Budapešskej Pride. Bolo to veľmi mierumilovné. Plno ľudia chceli žiť slobodne. Bolo tu veľa rodín, mladých a starých. V kontraste s tým, čo Orbánová vláda robí. Vládna strana seje všade len nenávisť a strach. To je na škodu Európe, ale Maďarsko nie je bohužiaľ osamotené v tomto postoji. 5 európskych krajín, vrátane mojej domoviny Slovenska, neposkytuje možnosť partnerstva či ochrany pre páry rovnakého pohlavia. Len 20 z 27 krajín dáva nejaký právny štatút. Ako je toto spravodlivé? Ako to môžeme nazvať vôbec úniou rovnosti? Ako je to spravodlivé? Je rok 2025 a EÚ si nemôže dovoliť ísť krokom späť. Preto mi je veľmi ľúto, že sa stiahla tá smernica o protidiskriminácii, pretože rovnosť to nie je niečo na vyjednávanie. EÚ musí byť lídrom, nielen obhajobou práv, ale tým, že bude konať. Je na čase už teraz. V Európskej komisii sa nevyhnutne potrebujete vrátiť nohami pevne na zem a netárať tu o vzdušných zámkoch a rozprávkach, ktorými krmíte ľudí. To jediné, čo od vás daňoví poplatníci očakávajú, je, aby ste ich tvrdo zarobené finančné prostriedky investovali do zlepšenia kvality ich života, do infraštruktúry, do poľnohospodárstva, nie do nezmyselných dúhových propagandistických projektov, do rozvoja politických mimovládok, do integrácie a príjmania nelegálnych imigrantov alebo do úplného zeleného šialenstva a podvodu, kedy nútite štáty, aby stavali veterné elektrárne a podobné nezmysly, ktoré sa dávno ukázali ako neefektívne, nestabilné a hlúpe riešenia prinášajúce problémy a krach nášho priemyslu. Ľudia od vás chcú naspäť návrat do reality a nepomôže im, keď im tu budete ako teraz, pán eurokomisár, klamať, že ak budeme dávať 5% HDP na zbrojné výdavky, že sa to nedotkne výdavkov na sociálne zabezpečenie alebo na investície do iných politík v rámci štátov. Samozrejme, že sa to dotkne, samozrejme, že sa to schudobní ľudí a ja nevyhnutne dúfam, že vo štvrtok bude táto komisia odvolaná.